Vitajte aj dnes pri pravidelných správach v slovenskom jazyku. Regionálna spolupráca, zveľaďanie stykov so susedmi a politika zmierenia sú prioritami srbskej zahraničnej politiky. Vyhlásil to prezident Aleksandar Vučić na dnešnej schôdzi s predstaviteľmi Výboru pre stabilizáciu a pridruženie. Predsedničke delegácie Európskeho parlamentu Tani Fajonovej tlmočil presvedčenie vedenia našej krajiny, že inštitúcie Európskej únie aj v novom zložení budú pokračovať v politike rozšírenia Európskeho zväzku a podporia európsku cestu našej krajiny. Predsedníčka Táňa Fajonová vyhlásila, že sa Európsky parlament zasadzuje za rozšírenie únie a že Srbsko je jeden z najvážnejších kandidátov. Pochválila ekonomické úspechy oficiálneho Belehradu a vyjadrila vďaku za možnosť sprostredkovať dialóg moci a opozície Srbsku. Premiérka Ana Brnabičová prijala dnes predstaviteľov ministerstva vnútra, ktorí sa podielali na spolupráci pri nájdení strateného 13-ročného chlapca zo Starej Pazovy. Ako povedala, dnes sú to najväčší hrdinovia a verí, že vďaka ich práci teraz narastie dôvera občanov v políciu. Na tomto stretnutí bol prítomný aj minister vnútra Nebojša Stefanovič a riaditeľ polície Vladimír Rebič. Brnabičová sa vo svojom mene aj v mene občanov poďakovala náčelníkovi riaditeľstva kriminálnej polície Janovi Kovačevičovi a náčelníkovi policajnej správy Sriemská Mitrovica Ďurovi Mandičovi za všetko, čo urobili, aby našli uneseného chlapca a celé Srbsko môže byť na to hrdé. Zo srdca vám ďakujem za vaše odhodlanie, prácu, snahu, aby sa všetci v Srbsku cítili v bezpečí. Ste mojimi najväčšími hrdinami, som na vás hrdá nielen ako premiérka, ale aj ako občanka. Preukázali ste vysokú profesionalitu, povedala Brnabičová. V New Yorku bude zasadať Bezpečnostná rada Svetovej organizácie. Témou bude Kosovo a našu krajinu reprezentuje šéf diplomacie Ivica Dačić. Na schôdzi rozanalyzujú správu generálneho tajomníka OSN o práci UNMIK v období od polovice mája do polovice septembra tohto roku. Šéf diplomacie Dačić sa vo svojom prejave zmieni o správe generálneho tajomníka OSN týkajúcej sa práce UNMIKu, respektíve v mene oficiálneho Belehradu zhodnotí aktuálnu situáciu na Kosove a prácu UNMIK. Agentúra pre bezpečnosť v doprave pripomína šoférom, že od 1. novembra do 1. apríla je zo zákona povinné, aby mali autá v zimné pneumatiky, ak je na ceste sneh, ľad alebo poľadovica. V uvedenom kalendárnom čase je tiež povinné mimo obce mať v kufri auta reťaze a ďalšie potrebné zimné vybavenie, uvádza sa vo vyhlásení agentúry. Na stavenisku pri Čortanovciach, kde sa buduje rýchlo trať Belehrad-Nový Sad, dnes ráno došlo k tragickému nešťastiu. Dvaja robotníci, tureckí štátni občania, prišli o život, keď spadli z 20-metrovej výšky v improvizovanom koši, ktorý dvíhal žeriav. Presné okolnosti, ako k nešťastiu došlo, sú predmetom vyšetrovania, ktoré ešte trvá. Prezentácia knihy Moje prekrásne Srbsko autoriek Jeleny Zelinskej a Tatiany Rybakovej sa konala včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Hlavnou témou knihy je srbská gastronómia a zároveň ide o akéhosi turistického sprievodcu Srbskom, ktorý čitateľom približuje krásy srbskej prírody, kultúru či tradície. Kniha bola prezentovaná aj na tohtoročnom Belehradskom knižnom veľtrhu, kde bol o ňu veľký záujem. Zaujímavosťou je, že Rusy na Moskovskom knižnom veľtrhu vykúpili celý náklad tejto knihy za jednu hodinu a aj srbský prezident Aleksandar Vučić daroval túto knihu svojmu kolegovi Vladimirovi Putinovi. V rámci 50. prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku, ktorá nesie názov Divadelný Vavrín a ktorá v Starej Pazove potrvá do nedele 3. novembra, sa divákom včera večer predstavili herci z Nového Sadu. Dvaja členovia Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika predviedli na javisku 50-minútové predstavenie WC Story, ktoré inklinuje k monodráme. Režisér a herec Rastislav Zorňa našiel predlohu na internete a oslovil autora hry Vlada Móresa zo Slovenska s otázkou, či si scenár môžu novosadania mierne prispôsobiť. Súbor je vlastne taký teraz minimálny, pozostáva len z hlavnej herečky, mňa ako režiséra a herca, aj jednu osobu máme ako techniku, ktorá nám svetlo a zvuk má na starosti. Takže hovorím, taký malý súbor, ale
Je to prispôsobené daným okolnostiam. Hlavnej úlohy sa ujala mladá, talentovaná herečka Martina Benková. Na svojom pracovisku v Záchodoch na stanici rozpráva o svojom živote. Rozchod s partnerom, dotácia z Európskej únie a ďalšie okolnosti ju privedú k zmenám, ako k modernizácii pracovného priestoru, tak k zmenám osobným. WC story končí šťastne, partner sa vracia a žiada svoju milú o ruku. Teda v prvom rade musím povedať, že sa mi s Rasťom veľmi dobre, teda režisérom, veľmi dobre spolupracovalo. Prvý taký nejaký kontakt náš bol, keď sa ma on opýtal na dvore nás, u nás v šafáriku, že či by som náhodou nemala záujem hrať a že no a o ktorú postavu ide? A že ide o takú jednu ženu, staršiu ženu, ktorá vlastne robí v hajzlách, teda v toaletách. A ja reku, Rasťo, ale ja som v živote nehrala také nič podobné, ani neviem si vôbec ani predstaviť, ako by si, daj mi pár dní, nech si rozhodnem a dám ti vedieť. Po predstavení sa v predsále divadla v rámci moderovaného rozhovoru rozpútala príjemná otvorená debata medzi členmi súboru, porotou a divákmi. Z rečí vyplynulo, že práca v súbore Pavla Jozefa Šafárika momentálne nie je priaznivá, pretože je malý záujem ľudí o aktívnu účasť, preto dvom hercom patrí úprimné poďakovanie a potlesk. Zajtra bude slnečné počasie s občasnými oblačnými intervalmi, najmä v obetnejších hodinách. Najnižšia denná teplota len 4 stupne a najvyššia 13. Mierny vietor pocítime z východu. Ešte pohľad do kalendára mien. Dnes oslavuje meniny Aurélia, zajtra Diana a zároveň zajtra aj 1. november Všesvätých. Tu už náš scénar končí. S novými správami sa ozveme opäť zajtra. Dovtedy sa majte pekne.